Ahojte! V dnešnom videu si predstavíme kvalitnú a luxusnú klietku Krolik 140, ktorá je určená pre králiky. Tie sa cítia bezpečne v priestranných klietkach a to vám zaručujem, že táto klietka tento účel splní. Výnimočné na tejto klietke je to, že má široký obytný priestor aj vďaka oddelenému priestoru, ktorý môžeme využiť buď ako miesto na hniezdenie, alebo ním si len predĺžime priestor o 40 cm. Rozmery tejto klietky sú dĺžka 142 cm, šírka 60 cm, výška 50 cm a hĺbka vaničky je 16 cm. Túto verziu klietky si viete zakúpiť aj o 20 cm dlhšiu pod názvom Krolik 160. Poďme sa spoločne oboznámiť s časťami klietky, ktoré sú časti mriežky, plastové vaničky, dlhé bočné lišty, stredné lišty, najmenšie lišty, protišmiková plošina s okrajom nad domčekom, miska, senník, plastové úchytky, rohové úchytky, rohové krytky a napájačka. Skladanie začneme vložením najdlhšej lišty na bočnú stranu vaničky do otvorov a miernym potiahnutím do strany tak, aby sme zacítili zakliknutie. To isté spravíme aj na opačnej strane vaničky. Následne upevníme len jednu strednú lištu na kratší bok vaničky do zárezov takýmto spôsobom. Poslednú strednú lištu zatiaľ odložíme na bok a prichystáme si oddeľovací priestor, ktorým si predĺžime klietku podobným spôsobom ako na začiatku. Takto prichystané obe časti spojíme pomocou zárezov. Čári mári fuk, aha, a vraj čarodenice neexistujú. Ďalším krokom je poskladanie najdlhšej časti mriežky, avšak iba na jednom jej konci upevníme rohový úchytok a krytky odstránime. Lusknutím prsta sa mi v rukách objavila protišmiková plošina a ja neverím, tieto kúzla skutočne fungujú. Obidve časti plošiny spojíme a vložíme do plastovej vaničky spoločne s poskladanou mriežkou. Tieto rohové úchytky položíme do rohov plastovej vaničky a do nich pripevníme druhú časť mriežky. Zvyšnú časť mriežky musíme prichytiť pomocou týchto poistiek na obidvoch jej koncoch. Aby bola oddeľovacia časť zafixovaná, takisto aj na boku prichytíme poistkami bočnú časť najdlhšej mriežky. Tieto krytky oddelíme, mimochodom v ich vnútri nájdete označenie pravej a ľavej strany a nainštalujeme ich na trčiace konce mriežky. Bočnú mriežku prichytíme a jemným potiahnutím nadol započujeme kliknutie. Presne takýmto štýlom upevníme aj najdlhšiu časť mriežky, na ktorej konci musíme nainštalovať krytky. Plastové úchytky upevníme po bočných stranách na obidvoch zvislých drôtoch a na vodorovných stranách na každý druhý zvislý drôt. Misku som na začiatku zabudla vložiť spoločne s protišmikovou plošinou, tak to robím práve teraz. Napájačku upevníme smerom na poschodie, senník z vonkajšej strany klietky pomocou háčikov. No a pokiaľ sa rozhodneme predeliť priestor klietky, napríklad v prípade zahniezdenia, musíme odistiť vrch mriežky, cez stred prevedieme oddeľovaciu mriežku a vrchnú časť mriežky vrátime do pôvodného stavu. No a konečne máme hotovo.
Pevne verím, že vás klietka Krolik 140 zaujala a tak ju nájdete na našej webovej stránke www.abcz.sk, takisto ako aj iné chovateľské produkty. Ja vám ďakujem za vašu pozornosť. Ahojte!